niečo povedať o spolupráci výtvarníkov a hudobníkov? Jeden z našich členov, môj dlhoročný dobrý priateľ Viktor Fuček, je výtvarník, respektíve on je taký multimediálny umelec, tiež architekt. Takže tá spolupráca z môjho pohľadu vždycky fungovala na tejto úrovni. To znamená, že robili sme nejaké projekty a v podstate stále vytvárame nejaké projekty hudobno-výtvarné alebo aj filmové, pretože Viktor sa zaoberá aj filmom. Prinášate niečo nové na bratislavské hudobné slávnosti, ktoré sú zamerané skôr konzervatívnejšie. Ako sa cítite a vnímate v takejto spoločnosti? No, ja som rád, že sme dostali túto ponuku z bratislavských hudobných slávností. Ten koncert v zásade odznel už minulý rok. Bol to koncert pri príležitosti 10-ročného vzniku Združenia Súzvuk a odzneli na ňom premiéry. A teraz na koncerte bratislavských hudobných slávností tam budú dve nové premiéry a tri skladby sa zopakujú. Jedna nová skladba bude od Božka Milakoviča a v podstate moja skladba, ktorá zaznela minulý rok, je, respektíve zaznie teraz v takej revidovanej verzii, takže dá sa povedať, že je to premiéra. A ešte tam bude náš kolega, o ktorom sme už hovorili, Viktor Fuček, mať výtvarnú inštaláciu. Mohli by ste návštevníkom ešte bližšie popísať vaše skladby? No, na koncerte odznie 5 skladieb. Je tam skladba s názvom Zalan od Petra Grola. Je to skladba pre Sláčikový orchester, respektíve všetky skladby toho večera sú pre Sláčikový orchester. A Peter Grol píše veľmi emotívnu, mohlo by sa zdať, že tradičnú hudbu na dnešné smerovanie súčasnej hudby. Ale jeho hudba je zaujímavá práve veľmi poctivou skladateľskou prácou, veľmi detailnou prácou a skladba Zalan je v podstate, dá sa povedať, keby monotematická, je tam jedna hlavná téma, ktorú Peter varíruje a vždycky ju zasadza do nových kontextov. Takže ak má niekto chuť na trošku tradičnejší materiál alebo tradičnejšiu hudbu, tak pri Petrovi Grolovi a jeho skladbe Zalan si príde na svoje. Ďalšia skladba je tam od Lucie Papanecovej, Kánon, čo je detailná štruktúra. Sláčikové nástroje sa postupne pridávajú. Je to téma z hodov okolností, ktorú vytvoril Milan Pala, ktorý bude solistom tohto koncertu. Je to náš kamarát, spolupracujeme s ním už niekoľko rokov, je to fantastický huslista, myslím si, že netreba ho nejak bližšie predstavovať. A Lucia Papanecová vlastne použila jednu z jeho tém a vytvorila z nej skladbu Kánon. Tá skladba je zaujímavá tým, že v podstate má takú veľmi ťaživú atmosféru, keďže štruktúra je dôsledná a v podstate v ťažisku skladby dochádza z nejakému znásobeniu hlasov, takže vytvára sa až taká kakofónia. A aj ten priebeh rytmický sa zrýchluje a napokon skladba končí zlomom, veľmi radikálnym zlomom, kedy tá hlavná téma toho kánonu zaznieva už len v takej spomienke. Aj zvukovo je to veľmi zaujímavo spravené, sú tam použité ponticella na sláčikových nástrojoch a jednotlivé hlasy môžu hrať voľne ten záver, takže poslucháč má dojem, že tá pravidelnosť, ktorá bola od začiatku skladby, sa zrazu rozbíja a tá skladba sa, dá sa povedať, vytráca. Ďalšia skladba je tam variácie pre violu a sláčikový orchester Lucii Koňakovskej. Dá sa povedať, že je to koncertantná skladba. Opäť je tam jedna, alebo myslím, že dve témy, ktorú autorka nejakým spôsobom spracováva. Solista je Milan Pala, ktorý som už spomínal. A tá skladba je opäť charakteristická Lucínym prístupom k hudbe. Ona vychádza veľmi silno z vokálnej hudby, respektíve z vokálnej dikcie hudby a takýmto spôsobom traktuje jednotlivé hlasy. Ďalšia skladba bude novinka, premiéra, ako som už spomínal, od Božka Milakoviča, ktorá sa volá Strongs for Strings. To znamená, že myslím si, že ani to nemusíme prekladať. Možno, že je to aj dosť ťažko teraz mi preložiť. Strong od slova silný. A strings sú sláčiky. Je to premiéra. Musím priznať, že som partitúru ešte nevidel, ale už som konzultoval s Božkom. Môžeme očakávať zase typickú hudbu od Božka, ktorá je napriek tomu, že
že štruktúra je statická, aj to je prevedenie, tak má vnútornú obrovskú dynamiku. Je to hudba, ktorá na prvé počutie máme pocit, že sa v nej nič nedeje, ale keď sa trošku nejak hĺbšie do nej dostaneme, tak zistíme, že vo vnútri sa dejú najmä, najmä v rovine zvukovej úplne úžasné veci. Božko veľmi rád pracuje so zvukom a so zvukovou kvalitou, veľmi rád využíva netradičné spôsoby hry a tak ďalej. Takže to bude, dá sa povedať, taká kontemplatívna zložka alebo kontemplatívny typ hudby. No a posledná skladba bude moja skladba, ako som už spomínal, v revidovanej verzii. A je to taký lament koncert pre Milanolo. A toto je teraz absolútna svetová novinka. To je novo postavený nástroj, ktorý si dal Milan Pala postaviť u svojich nástrojárov v Brne. A sú to v podstate 5-strunové husle, kedy ku 4 strunám huslovým je pridaná ešte violová spodná C. A ten nástroj je upravený tak, aby samozrejme mal charakteristiky zvukové aj violy, aj husly. Takže toto bude svetová premiéra tohto nástroja. A ja som v podstate revidoval, trošku rozšíril skladbu, ktorá bola pred rokom a volá sa Extincio, čo znamená zánik alebo záhuba. A je to skladba, ktorá má niekoľko polôch. Začína naozaj až takými extatickými výkrikmi. 12 akordov po veľmi drsnom, takom až draplavom zvuku sláčikov, ktoré predstavujú možno také odbijanie zvonu. A neskôr sa tá štruktúra mení do viac kontemplatívnej polohy, ktorá môže byť chápaná ako nejaký spev alebo nejaká modlitba za možno lepšiu budúcnosť pre hudbu ako takú, keďže vieme, že táto doba je o ničení krásy, pravdy a hodnot, ktoré tu boli a postupne bohužiaľ miznú. Takže to je asi tak ku všetkým skladbám. Ďakujeme za rozhovor a tešíme sa na vaše koncerty. Ďakujem aj ja a srdečne pozývam všetkých návštevníkov stránky a aj samozrejme poslucháčov, divákov. Ďakujem.